A pozri, čo píšu rodičia do školskej aplikácii na Antonovú úžasnú akciu. Že túto partity blbosť vymyslel partici riaditeľ. Však Anton si nemôže len tak náhodne spájať slova, ako sa mu zachce. Však on je riaditeľ, nie reper. Dobre, a rodič Cipriána a Antónie píše, že keď bude mať chuť na pizzu, pôjdem do pizzerky a budem to mať bez blbých rečí. Že Karol je divný. Vždy bol divný, dnes je divný, zajtra bude divný. Ja mám taký pocit, že vy by ste si mohli založiť klub divných ľudí. Ty, Anton a Karol. Prepačte, ale ako vzdelané dámy by ste mohli mať viac rešpektu k Antonovým nápadom. A určite by z vás neubudlo, keby ste začali viacej participovať. Presne. You would be a man, you would be a man.